Zdravím vás. Poďme porozprávať niečo na tému olivový olej. To je surovina, ktorá sa pri chudnutí používa často, pravidelne, niekedy až by som povedal veľa. A preto stojí za to skúmať aj jej kvalitu. Na trh sa dodáva viacero druhov oleja, ten, ktorý nás naozaj zaujíma, je extra panenský. Všetky ostatné druhy ignorujeme, nezaujímajú nás, pretože práve ten extra panenský by mal byť e, najkvalitnejší zo všetkých. Lenže je naozaj najkvalitnejší. Pretože vy pôjdete asi do obchodu kúpiť si olej a zistíte, že pred vami je batéria, fliaš, desiatky e, druhov, z ktorých si môžete vybrať. A v podstate, ak neviete presne na čo sa sústrediť, tak ani neviete ako vyberať vzniká problém, ktorý sa volá informačná asymetria. Na strane zákazníka je z pravidla informácií málo a na strane výrobcu oleja sú v podstate všetky informácie. To je úplne ideálna situácia na to, aby niektorí výrobcovia mohli takúto informačnú asymetriu zneužiť a predávať menej skúsenému zákazníkovi nekvalitný olej, samozrejme podľa možnosti za cenu kvalitného. To znamená, poďme skúsiť urobiť všetko preto, aby ste kúpili taký olej, aký je najlepší pre vašu peňaženku, ale aj zdravie. Samozrejme, ako najznámejšie parametre olivového oleja sú chuť, vôňa a takéto organoleptické alebo senzorické vlastnosti, ktoré sú naozaj dôležité, lebo keď budete variť, tak vás zaujíma, že ako ten olivový olej ochutí šalát alebo akú, akú chuť vnesie do e, špagiet napríklad. Ale pri výbere olivového oleja, keby ste rovno v tom obchode mali pred sebou poháriky, tak je to problém, pretože pokiaľ nie ste špecialista na ochutnávanie oleja, tak podľa chuti, farby, vône alebo takýchto parametrov asi nerozoznáte, ktorý z tých olejov je e, kvalitný. Typickým znakom kvalitného oleja je napríklad to, že ak ho ochutnáte, tak vás bude niekde v hrdle škriabať, tak povediac, alebo môže byť až štiplavý. A väčšinou sa táto štiplavá výrazná chuť prejavuje niekde v tej oblasti hĺbšieho hrdla alebo za oblasťou jazyka. A pokiaľ sa toto deje, je to pravdepodobne slušný olej, ktorý má tie správne vlastnosti. Tuším asi, že niektorí poviete, že takýto olej vám vlastne ani veľmi nechutí, lebo je príliš silný. Lenže olej nie je určený na to, aby ste ho popíjali z fľašky alebo lyžičkou. Je určený na to, aby ste ním obohacovali jedlo o chuť a tuk. A tam potom práve aj takáto relatívne intenzívna chuť sa v podstate stratí a obohatí to jedlo. Samozrejme, môžete hneď teraz namietnúť, že v takom hypermarkete predsa nemôžete ochutnať nejaký olivový olej. Dávam vám zapravdu, a zase nakúpiť si ich všetky a ochutnávať doma, to by nám nepomohlo. Druhá vec, ktorú budeme pri oliváči posudzovať je povedzme farba, lebo vôňu tiež nevyskúšate. Farbu vidíte vo flašiach, ktoré sú povedzme takýmto spôsobom e, v priehľadnom skle. Väčšinou sú olivové oleje e, v svetložltej alebo trošku dozelena smerujúcej farby. A dobrý olej by z pravidla mal byť balený v tmavej flaši, napríklad v takejto. A úplne ideálne, ak je balený v plechovičke. Do plechovky totiž to nejde svetlo. Svetlo je jedna z vecí, ktoré olivový olej nemá rád. A čím viac olivá zňaháte na svetle... Tým ľahšie a rýchlejšie sa bude kaziť. No nie kaziť v tom zmysle, že by sa nedal použiť, ale tie zdraviu prospešné látky budú sa znižovať ich koncentráciu a jednoducho e, tma prospieva. To sa týka aj skladovania. Ďalší dôležitý parameter je prečítajte si etiketu. Etiketá to sú tie úplne drobulinké, malinké písmenka, na ktoré potrebujete lupu. Už sme videli aj také, kde by sa aj, aj mikroskop osvedčil. Čo sa viete o olivovom oleji, dozvediete z etikety. Tak v prvom rade, či ide o olej jednodruhový alebo viac druhový. Všimnite si, to samozrejme neplatí vždy, ale dosť často, že tie najlacnejšie alebo tie bežné oleje z hypermarketov sú zmesy. Zmesi rôznych druhov olejov. Výrobca sa zmiešavaním rôznych druhov oleja snaží dosiahnuť to, aby každý ročník mal zhruba rovnakú chuť. Samozrejme, žiaľ, znamená to aj to, že vy vlastne neviete zaručiť, z akých kvalitných olejov tá zmes pochádza. To znamená, môže byť, že časť oleja je prvotriedného a časť je možno z minulého roku alebo niečo také. To sa veľmi často nedozviete. Preto je výhodnejšie siahnuť po jednodruhovom oleji. To je na tých etiketách napísané. Druhá vec, ktorá súvisí s jednoduchosťou dosť úzko, je aj to, či je olej dohľadateľný. To zistíte tak, že tu si môžete pozrieť nejaké logá, keď na flaške vidíte nejaké takéto označenie d, a podobné skratky. To znamená, ak vy viete zistiť, od ktorého farmára ten olej je, býva to dobrý pozitívny signál. Prečo? Pretože tí farmári, oni sa tým živia niekedy celý život, niekedy celé generácie rodín a im záleží na tom, aby ich olej bol kvalitný. Oni si proste nemôžu dovoliť pančovať niečo, čo pôjde von pod ich označením, pretože by ich to mohlo zrujnovať. Takže aj keď to není dokonalý dôkaz alebo dokonalá istota, je to signál, kedy ten olej pravdepodobne bude lepší, ak je jednodruhový a ak viete dopátrať zem pôvodu, alebo teda, nie zem pôdu, ale proste toho výrobcu, toho, priamo toho pestovateľa. Niekedy je tam dokonca meno. Ďalšia vec, ktorú si na etikete môžete rýchlo zistiť, je napríklad stupeň kyslosti. A tu, pokiaľ ste v hypermarkete, hra končí. Veľmi pravdepodobne nenájdete ani jeden olej, ktorý by obsahoval parameter kyslosti. Pritom parameter kyslosť ukazuje, či ten olej je kvalitný, alebo veľmi kvalitný, alebo vlastne aký je. Podľa noriem, ktoré si môžete teraz prečítať, sa oleje delia práve podľa kyslosti do kvality a pokiaľ chcete siahnuť po kvalitnom oleji, ideálne je siahnuť po kyslosti niekde hĺbšie pod 0,8%. Stupeň kyslosti sa na chuti môže trochu prejaviť a prejaví sa tak, že ak je ten olej, veľmi, ak je ten olej s veľmi nízkou kyslosťou, tak bude mať veľmi lahodnú chuť, ktorá takmer nekopne, ak by sme to tak mali povedať. Je tam malý ten, ten, ten efekt toho stiahnutia krku, tá kyslosť alebo štiplavosť je nízka. A čím väčšia je tá acidita alebo tá kyslosť, tak tým viac budete cítiť to stiahnutie v hrdle. A ešte stále aj olej okolo 0,5-0,8 kyslosti je veľmi dobrý, najmä ak je to na ňom napísané, lebo poznáte výrobcov, ak má kvalitný tovar, veľmi rád sa pochváli tým, ja aj moja kyslosť je 0, minus vynikajúce, hej. Ale ak ten výrobca vidí, že no ten olej, je tesne na hranici, že už by ho ľudia možno nechceli kúpiť kvôli tomu parametru, tak radšej neuvedie tú kyslosť. To znamená, ak na etikete nevidíte parameter kyslosti, môžete pomocou mobilného telefónu rýchlo pozrieť výrobcu, či náhodou na internetových stránkach ten olej nemá nejaké presnejšie špecifikácie. A keď to neviete dopátrať, tak to môžete brať ako istý signál, že ten olej možno nie je z prvej ligy po internete koluje dosť veľa testov, ktorými si vraj môžete doma otestovať kvalitu olivového oleja. Testoval som to. Asi najznámejším testom je dať olej do ladničky. Spravil som to. Mám tu vyťahnutý jeden olej. Tento olej bol niekoľko hodín v ladničke a ak sa pozriete na detail, tak v spodnej časti začína trochu tuhnúť. Uh, horná časť je ešte riedka a keby tam bol povedzme niekoľko dní, tak sa to ešte viacej zvýrazní tento jav. E, to znamená, že ten olej by sa možno z vrchnej časti dal pekne vyliať a v spodnej časti by sa vlastne už zdržiaval radšej v tom poháriku. Takže tento test je v podstate veľmi nepresný, pretože výrobcovia môžu olej ošetriť tak, aby sa pri e, expozícii chladom správal ďalej tekuto. Iný výrobca môže do oleja pridať nejaké parafinové zložky, ktoré budú potom v chlade ochotne tuhnúť a to sa nám zase nehodí, pretože nerozlíšite, že či ten olej je dobrý alebo zlý. V každom prípade tento olej zase je z mrazáku, kde bol niekoľko hodín a vidíte, že sa neleje vôbec. To znamená, každý olivový olej, kvalitný aj nekvalitný, vám v mrazničke stuhne v podstate na kameň ak to chcete doma skúsiť, tak teória hovorí, že ten kvalitnejší olej by mal v bežnej chladničke stuhnúť o niečo skôr, povedzme vzniknú tam také šaké velvetové hrudky, alebo ako keby v tom bola rýža alebo niečo také, a menej kvalitný olej možno bude viacej dlhšie redší. Ťažko povedať, či tento test bude úplne korektný alebo úplne presný. Je fakt, že čo som tu skúšal za tie roky, veľa olejov, mám pocit, že trochu sa na tento test pozrieť dá. Ďalší test, ktorý sa na internete občas myhne ako spolahlivý test olivových olejov je test ohňom, ktorý sa mi hrozne pátil už prvý raz, keď som ho kdesi videl v nejakom článku, tak som si hovoril, tak toto je presne to, čo chcem vedieť. Naštoval som sa a urobil som ten test aj ja. Otestoval som ohňom všetky olivové oleje, ktoré som kvôli tomu aj nakúpil a môžem potvrdiť, že tento test vám nepovie vôbec nič. Vidíte v zábere, ako horia tri rôzne olivové oleje, jeden z nich je veľmi nekvalitný a dva sú veľmi dobré a vedľa nich je obyčajný slnečnicový olej a vidíte, že z nej naozaj trošku stúpa taký tenký prúžok dymu, čo je signálom, že ten olej nie je správne panenský olivový. Ten test totiž to vychádza z predpokladu, že dobrý olej horí bez akéhokoľvek dymu a nekvalitný olej by mal trochu dymiť znovu. Na tento test olejov by som sa nespoliehal, pretože všetky testované oleje bez ohľadu na ich kvalitu horeli rovnako ochotne a horeli bez akéhokoľvek náznaku dymu, ktorý by sa dal okom nejakým spôsobom rozoznať. Takže takto si olej neotestujete. Takže urobili sme krátky test olivových olejov. Pozreli sme si aspoň niektoré e, parametre, pokiaľ vás to zaujíma podrobnejšie, tak túto dole vám teraz ukazujem adresu článku, ktorý som napísal, v ktorom je veľmi podrobne popísané, aké parametre môžete pri e, výbere alebo posudzovaní olivového oleja zobrať do úvahy. A nájdete tam aj zoznam, ja vám ho ukazujem aj v tomto videu, e, zoznam parametrov, ktoré si pri výbere olivového oleja... Máte všímať. To znamená, tmavá fľaša teoreticky by z toho mohol byť celkom slušný olej, lebo olej má byť v tmavej fľaši, to sa už výrobcovia naučili, ale zistíte, nevieme kto ho vyrobil, nevieme z akých oliv to je, neviete aká je kyslosť, môže to byť zmeska z viacerých e, štátov, môžu tam byť staršie, novšie oleje, neviete čo to je. Tým pádom, e, ak takto jedna otázka za druhou vám vychádza, neviem alebo nie tak takýto olej pravdepodobne nie je prvá liga. Nehovorím, že je zlý. Ehm, toto video bolo tuším trochu dlhšie, ako som chcel, tak dúfam, že som vás neumúčil a neunudil až na smrť. A dúfam, že keď si budete najbližšie vyberať olivový olej podľa takýchto parametrov, že kúpite taký, ktorý vám bude naozaj chutiť. A potom si môžeme naozaj povedať, nech je to na zdravie. Ahoj.